Tuším, že za takto modality môžete ručne. A to nie je ošetrené. To je taký jednoduchší model. Aha, to zastaví teď. Počkaj, Počkaj, mu zavním hneď. Môžete vyskúšať aj na tých vašich modeloch. Počkaj, kde to posúva? Koľko máme výstupov? Narávaš. No, jak sa táto píča? Ak máte záujem robiť na niečo, možno sa robiť aj na kalendari. Jak sa to spúšťa? Ups. Pozor, daj ešte. Počkaj, nehráte s tým, už viem, jak to ide. Musím mu všetko vyplať. Nahrávaš video?